sedíš na mojej strane postela. A čo keby sme si tie strany vymenili? Hej, si studená ako žaba. Tak ma zohrej. No som už dal silnejšie radiátor. No hej no, radiátorov je tu dosť veľa. Prepáč. Na čo ťa ja mám doma? Ty keby si nemal vtáka, tak ja ani neviem, že mám chlapa, ale aj ten ti stojí za hovno, lebo ty ma nevieš ani poriadne vytrtkať. Vieš, čo je najhoršie? Že ty si taký neschopný a taký nemožný, že za to ani nemôžeš. Tá tvoja mater si ma vychovala hotový exemplár mužskej existencie. Kategória absolútna neschopnosť. Ty keby si bol normálny chlap, tak... Nemôžeme sa vykašľať na túto bojovú atmosféru. Myslím, že neprospieva tvojej pleti. OK, v rámci zachovania mojej pleti si s tebou potýkam. Tereza. Marko. Čo sú to tu za zmluvy? Zmluvy s diablom? Nesadnite si k nám. Vy nemáte kam. Tak si zbehnite po stoličku. Ja mám tak vás rád. Kto je? Inštalatér! Vy? No, áno, ja. Čo? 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 Čo ja viem, vy ste povedali čo? Ja môžete ísť, ja si to urobím sama. Vy si to viete urobiť sama? Samozrejme, že si to viem urobiť sama. Vždy si to robím sama. Tak potom na čo ste ma volali? Ja, keď som vám volala, tak som zabudla, že si to viem urobiť sama. A teraz som si spomenula. OK, tak ona zabudla, že si to bude robiť sama. Zavolám sem a prídeme k debil. Dobre, dovidenia. Prosím, urobte mi to! To bol kto? Pacient. Pacient. Podku. On trpí exhibicionizmom, ale veľké robíme pokroky. Ty nemyslíš vážne. Ako si mohla? Ježišmaria, čo? Po tom, čo sme spolu prežili, ako si mohla toto urobiť? To je inštalatér. Ale veď není v práci. Ja som taký šťastný. Môžem vás obiehať? No, nech sa páči. Doktorka, ja som taký šťastný. No, a vy ste prečo taký šťastný? Ja som ju zabil. Čo ste urobili?